Pekne vítam, takže moje meno je Rapty a chcel by som vás privítať pri mojom prvom let's play, pri mojom originál prvom videu. Eh, Chcel by som sa vám možno na úvod troška predstaviť. Som mladý chalan, ešte študent a baví ma hranie, hlavne takýchto športových hier, ako vidíte práve teraz. Takže práve preto by som vám chcel možno nejaké tie hry ukázať, trošku sa zahrať, podeliť sa s vami o tie pocity, že by ste aj vy možno dostali nejakú tú inšpiráciu a zakúpili si hru, po prípade stiahli, to už neviem, to je na vás. A zahrali si, pretože človek sa rád hrá, takže ja si myslím, že by sme mohli aj začať. Pripravil som si pre vás dneska hru Pro Evolution Soccer 2015. Keďže hrám futbal a som športovec, táto hra mi je blízka. Tak a tieto dohady, čo je lepšie FIFA alebo Pro Evolution Soccer, podľa mňa to je rôzne. Každý má rád niečo iné. Niekto má radšej FIFU, niekto má radšej PESCO, no a mne to PESCO nejak viacej prirastlo k srdcu. Takže by sme mohli začať. Dáme si len taký máčik exibičný. Kluby, takto vám poviem. Mám rád Chelsea, som jej fanúšikom, takže vybereme si Chelsea, budem hrať teda za ňu. No a čo poviete na také londýnske derby, napríklad s Arsenalom? Tak, pozrieme si gameplán. Oproti minulým peskám je toto trošku, možno by som povedal aj zložitejšie, pretože tu máte akože line-up najprv. Tu si nastavujete, že môžete si aj pozrieť, aké majú hodnotenie. To potom v nastaveniach klávesnice alebo gamepadu si môžete pozrieť, ktoré tlačítko to je. No a v tomto line-upe môžete naozaj len vymieňať hráčov. Nič iné, vlastne v tých peskách predtým sa dalo s tými hráčmi aj pohybovať a robiť si zostavu hneď v tomto line-upe, no bohužiaľ tu na to nejde. Takže ukážeme si line-up, pozrieme ako čo tu máme, čo by sme si tu pomenili. No ja by som možno skúsil tohto Luisa si dať na tú ľavú obranu. Priznám sa vám, že som s ním ešte nehral. Tuto do tej zálohy Matič Fabregas. Myslím, že toto je dobrá voľba. Hazard, Oscar, Šurle. Predsa len ja dám na ten pravý kraj Viliena. Takto, Kosta vpredu. A skúsime toho Kostu. Skúsime ho, uvidíme, čo to spraví. No a keď chcete vlastne si niekoho presunúť alebo tak musíte dať ešte raz preset, tactics, tu máte edit position, aj vlastne môžete si tu zmeniť formáciu, iné nastavenia. Tu máte ten edit position a teraz niekoho si vyberieme a môžem s ním robiť, čo potrebujem. Toto ja teraz nebudem robiť, mne sa to páči, ako to je. Nastavím si ešte tu na offsideovú pascu. Pri takýchto exhibíciách si nastavujem aj striedanie, také flexibilné. Nech to trošku prestrieda. Nechce sa mi s tým babriť nejako. No, pozrieme tu zostavu Arsenalu. No. Uvidíme. Toto by sme mohli zvládnuť, ja si osobne myslím. Takže, že by sme si štadiónik ešte zmenili. Allianz Arena, pekný štadiónik, pekný loptička. Táto Ambro sa mi veľmi páči, ja si ju osobne nemám takto, no a vlastne môžeme ísť na to, dresy sú pekné. Klasická modrá pre nás, ideme na to.
Môžem podotknúť, že v tomto pesku je naozaj výborná hudba. Dobre sa s tým pohrali. Takáto jediná vec, že vlastne nie je tu nastupovanie hráčov. Neviem, prečo to nespravili. Tak, poďme na to. Výkop je tu. Páči sa mi tento systém prihrávok. A není to také, že s jedným hráčom prejdete všetkým. Musíte si proste prihrávať, lebo inakšie sa nepresadíte. S jedným hráčom neprejdete všetko. Trošku sú inakšie tie pohyby, ako boli v ostatných peskách, ale podľa mňa sa dá na to zvyknúť. No toto obraňovanie niekedy je naozaj veľmi divotvorné. Kedy som z toho prekvapený ináč. Toto ako ukazuje vlastne, kam pôjde tá lopta. Mne osobne sa to veľmi páči, je to aj pri priamých kopoch. Takže vlastne tými šípkami, čo máte na numerickej klávesnici, si to môžete takto nastavovať ešte, že kde to pôjde. Podľa mňa toto je super voľba. Ja rád takto nakrátko. Takže poďme dať čo vymyslieť. Ivanovič, poďme s Fabregasom. Toto sa mi nepáči, keď nešprintujete, idú takto pomaly, dosť je to také... Musíte hrať proste aj rýchlo. Poď Felipe. Dáme dobe, uvidíme čo to má. Rohy. No toto je moja taktika, takže pekne. Tak toto smeruje akože von, ale dáme si to hore a ku bráne zatočíme. Jeden to vie kopnúť. Ja si som dal moc. Veru. Dáme to sem. Skúsme toho Edena ešte. Je rýchly. Máme tam taký centrík. William, pekná šanca to mohla... No toto tiež, a to dobiehanie bol pre tou loptou, nestihol ju. Pekný obranný zákrok, 1-1. Možno tie hodnotenia ma trošku sklamali, mohli mať tí hráči, aspoň niektorí, trošku viac. Joj, toto prihrávko, to je vončo Matič, skvelý defenzívny záložník, skúsme. Joj, mohol som ho po výške dať, nevadí. No, tiež to prepínam tých hráčov. No, skúso. Treba byť aktívny v obrane. Určite spravia chybu. No ale ináč držíte, môžete si to aj nastaviť, síce podľa seba, ale ja som si tu na už zvykol šprint a prihrávka dokopy, vlastne automaticky to oberá. No, niekedy to je výhoda, niekedy priam, že nie. Naozaj. Ale no, ja si s tým dosť pomáham, skúsime takáto zábranu, pekná optička, výstrel. Je tam, pekná akcia podľa mňa, ja si myslím, že hej, Diego Costa, skvelá robotka. No, pozrime sa na to ešte raz. Takáto loptička za obranu, už som uvidel, ako tam beží. No, myslel som, že trafím brankára, no nakoniec nie, dal som góly. Tuto samozrejme, ako v každom pesku si môžete pozerať, potom ten záznam, trošku si to zrýchliť, zmeniť aj kamery sa dajú, určite tu na dole vidíte tie tlačítka k tomu. Pozrite po podruku, pekne. Tak poďme ďalej. Trošku taká menšia nevýhoda je, že to nehrám na ovládači, na gamepade. Nejaké tie fintičky možno ukázať. Toto myslím, že je veľká výhoda tohto peska. Žiadne kasceny alebo čo. Hneď rozohrávate ten aut a zrýchli to tú hru.
zrýchli to veľmi tú hru, takže. No a ako som vravel, možno je škoda, že nemám ten gamepad, že nebudú dáke tie fintičky alebo nejaké kúsky vyskúšať. No, mal som jeden taký, no ale kamaráti u nás zvali, že NASA, že vyzerá ako keby ju používali v NASA. A tak stál ten ovládač 8 eur, takže veľa by som od neho nečakal. Ale taký stačilo, ale tak no. Potrebovali ho troška, tak som im ho dal. V podstate ja som ho nepoužíval, ale chcem si kúpiť určite Xboxový ovládač, pretože pozrite sa, je tam Eden, vyťukal som ich celkom pekne, pretože ten Xboxový ovládač sa mi veľmi páči, to vibrovanie jedno s druhým dobre sa v ruke drží. Ja som s ním, no hral som asi 2-krát na ňom a veľmi to bolo také pre mňa, dobre sa mi držalo, všetko hralo, ovládalo. Zvyknúť si, že tá páčka je hore a nie dole, ale to je najmenej, ja si myslím. Tak, dali sme im golík do šatne dostal Arsenal. Tak, pozrieme štatistiky. 2 strely na bránu, 2 strely, 2 na bránu a 2 góly, no idem si svoje. I trošku by sme mohli tie prihrávočky zlepšiť. No tak poďme na druhý polčas. Teraz už aj čo chvíľa bude takéto striedaničko. Takže uvidíme, koho prestrieda počítač. Mohol by dať Drogbiča do útoku. No, uvidíme, čo to bude. Daj ho. Matič. Nevadí. Nevadí vystúpiť treba. To je vončo, Oskar. No. Je tam. Pekne Oskaris. Krális. Pekne tieto náklady mám rád. V takomto derby. Máme rozohratú kariéru. A tak to možno v nejakých ďalších častiach nejaký zápasík, možno nejaký zostrih by som vám mohol ukázať. Mám tam celkom zaujímavú zostavičku, ja si myslím. Zatiaľ to je zložené zo Slovákov, zatiaľ to aj chcem tak skladať zo Slovákov, aj z takých lepších. Zatiaľ tam mám z takých lepších Ďuriho Kucku, Vlada Vajsa, Dudu som kúpil. Neviem, či vám to niečo hovorí, či poznáte, možno futbalisti budú vedieť, o kom hovorím. To je Albert Rusnák, myslím, že sa volá. Albert Rusnák, slovenský talent v holandskej lige. To nebol faul. Tak aj toho som si kúpil. A troška bavím sa tam, dal som sa do holandskej ligy. Škoda. Keďže však slovenská liga v tomto nie je, tak som sa dal do holandskej, že trošku dačo takú lepšiu ligu. Celkom sa tam držím, ja si myslím. Tak potom v budúcnosti, keby ste mali nejaký záujem o nejaký mačík fajný, ktorý by som si dal takto exibične, môžete v kľude napísať. Že by ste, to som poslal, že by ste chceli vidieť, ako tu tí hráči vyzerajú, aké majú hodnotenie, ale pán rozhodca, myslím si, že Neuer jednoznačne, ako aj v reále, tak aj v tejto hre je výborný. Za to Nemecko sa naozaj fakt dobre hrá, tak celkovo. Zostaví, no ešte tam Miro Klose, myslím, že aj Lám je tam, nie som si istý teraz. Klose je tam. Dosť ma sklamalo Holandsko, za ktoré
za ktoré som hral. Dosť to bolo... škoda. Dosť to bolo... není taký dobrý ten tým. Ten Robben to tam síce potiahne, ale zostavu si tam treba dosť pomeniť. Hlavne formáciu. Je tam dosť taká divná, nechápem prečo. Pozrite do behu. Skús! Je tam. Je tam. Poďme na to. Pozrite sa, bojovník. A teraz nezapíska. Chudák. Rasista, za to, že je snedý. A teraz zapíska. No toto dosť sa mi nepáči, na tejto hre momentálne, čo to spravilo. Aha, no ešte čo? Ešte červenú mi ide dať, nie? No máš šťastie, že iba žltú. No už by mohol striedať pomaličky. 77. Drogba, hral som za Pobrežie Slonoviny. Drogba, výborný v tom útoku, výborný naozaj. Pozrite sa, ešte gól mi idú dať. Felipe, pekne. Skúsime takúto prihrávočku vymyslieť, to je čo za obranu. Ináč kebyže chcete vedieť, ako dávam takéto do behu a neviete, tak je to, musíte držať zmenu hráča v podstate, čo ja mám nastavené Q a prihrávka do behu. Neviem, pekne kurto. Neviem, ako sa to presne volá, či je to nejaký modifikátor nejaký, alebo ako sa to volá, ale proste, keď si dáte, že zmena hráča, to je asi, neviem, či v útoku, to je vončo. Takto keď si dáte na kvečko, alebo neviem, či to aj není na kvečku už prednastavené, alebo ako vám vyhovuje, tak potom s tou prihrávkou do behu dáte taký pas, keby center do behu. Ja to využívam dosť často. Výborne, ten tak budem dosť používať takto Felipe Luisa. Výborný. Fabregas. Ivanovič. Vian, pozrite, ale má aj tie pohyby skoro ako v Reále. Nebol to offside-ík? Je tam. Má zlú formáciu ten Arsenal prednastavenú. No poďme, už je nastavený čas. Už to... Jemin košky dostal, košky. Bože, chudák Felipe. No, daj mu ešte. Poď, zaber. Skúsime. Technická, nič. Poď ešte, over ho. To je vončo. Škoda. Škoda, mohol som ešte skúsiť ako onu. Tak, kamaráti do dešte. Tak, ja by som vám chcel poďakovať za pozeranie tohto môjho prvého let's playa. Uvidíme, kam sa to bude uberať. Či vôbec budem mať podporu a budem pokračovať, uvidíme. Určite v blízkej dobe s kamarátom budem u neho hosťovať, spravíme nejaké let's playky. Jediné, čo vám prezradím, bude to vlastne dve hry, jedna z toho bude FIFA. Tam nie som až taký dobrý a on je taký fifový človek, ak by som to tak mohol nazvať. Aj keď naposledy som vyhral síce 1-0, som šťastkom, musím si to priznať. A druhá hra bude riadna oldschoolovka, takže máte sa na čo tešiť. Tak, ja vás zdravím a čaute.